zázrakov v kalendári. Preto všetci maličkí majú v očiach hviezdičku. Aniel spieva pri kolíske, ďaleké je zrazu blízke. Privítajme pachuliatko, za zázrakov trvá krátko. Zima, zimička, už k nám prišla zima, zimička, celý svet je ako veľká chladnička. Je v nej bielý snežík, je v nej pravý mrak. Keď nám príde zima, každý z nás je rád. Keď sa bielý snežík sypať začína, celý svet je ako veľká znamena. Slnko si líže zo stromu a skryť, to je ale krása, keď sa sype sneh. Snežík padaj, nech ťa máme veja. Nech sa pretekáme s vetrom ani strelom. Ale snežík padaj, na lúky a strane, my s tebou veľké plány máme. No tak sa pekne poklonu, no.
zima je, do lúžky zogreje. Sneh je teplá pelenka, v tej sa vyspím zimanka. Nebojím sa v noci sám. Na hviezdy sa pozerám. A keď príde tmavá noc, si ťa pozvem na pomoc. Spí Simonka, už je čas. Dovidenia, zajtra zas. Biela zima, modré mlazy, snehujačík si ťa mlazí. Hosíka barv na seba, a zima, ale ba. Nič krajšieho pre mňa nie to, zima to je moje leto. Biela zima, modré mlazy, snehujačík si ťa mlazí. Sankovačka, detský smiech, aha, aha. A ja mu do diaľky srdiečko posielam na miesto hlkavky. Dobro.
mamičky a tatko, čo sme si želali na dnešnom vianočnom večierku? Želali sme si sneh. Máme snežík vonku? Želali sme si mráz. Máme vonku mráz, mrzne? Je tam zima? Áno. A želali sme si aj vás, milých našich ockov a maminky. Však, a máme ich tu? Áno. Máme. Nož, takže máme sneh, máme mráz. Čo si želáme? Darčeky! Darčeky, milí rodičia. Náš Ježiško tu zabudil o čosi skôr, však. A roztrhlo sa mu vrece práve nad našim stromčekom. Však? To bolo prekvapko, keď ste prišli zvonku, ale... Jaj, ale veď my tu máme nejaký list. Ideme ho prečítať? Čo myslíte, kto nám asi píše? Ježiško. Ježiško, že by Ježiško? No teda ja sa idem na to pozrieť, či je to Ježiško naozaj, alebo nie. Milé detičky, píšem vám tento list, lebo k vám do škôlky som prišiel o čosi skôr. Čaká ma ešte veľa, veľa práce. Veď viete, vás dobrých, poslušných detičiek je tak neúrekom a ja som na všetko sám. Viem však, že naši kamaráti, Maťko a Simonka, sú už veľké detičky, sú už budúci školáci a tak ich prosím, aby prekvapenia spod stromčeka rozdali všetkým vám, moji milučky. A aby som nezabudol, želám vám krásne a veselé Vianoce a ešte veľa, veľa darčekov pod stromčekom u vás doma. A ja sa k Ježiškovi pripájam a želám všetkým vám naozaj krásne, ničím a nikým nerušené Vianoce, ani prežijete očami vašich detí, vtedy sú tie Vianoce naozaj krásne, lebo naše detičky si vedia vychutnať tie Vianoce naozaj veľmi, veľmi krásne. Takže Maťko a Simonka, pomôžeme Ježiškovi rozdať darčeky? Tak poďte.